Ahojte, volám sa Rasťo Mikulík a mám tu pre vás nové video. Momentálne sa nachádzam v stanici Trenčín, kde čakám na vlak, ktorý ma odvezie do Žiliny, kde som si dal malý výlet za pamiatkami. Ak sa vám toto video bude páčiť, prosím o zdieľanie, lajky a odbery, nech je nás tu čo najviac. A tu už sedím vo vlaku, odchádzajúc z Trenčína. No a tu už sa nachádzam na námestí Andreja Hlinku. Natáčam ho zhora, kde je, aby bolo dobre vidieť aj nápis Žilina a celé okolie. Ďalej, no tu už môžete vidieť katedrálu Najsvätejšej Trojice, ktorú natáčam z viacerých strán. Ďalej sme prešli okolo katedrály až k Mariánskému námestiu, ktoré uvidíte za chvíľu. No tu už ho máme. Mariánske námestie v Žiline. No a ak by sa vám toto video páčilo a chceli by ste, tak vás poprosím do popisku napísať, či mám sa rozprávať o jednotlivých pamiatkách, kedy vznikli, akú majú históriu a podobne. Mariánske námestie v celej jeho kráse. No a tu už pomaličky odchádzame a presúvame sa k židovskej synagóge, ktorú vidíte za chvíľu. Ešte som natáčal námestie. No a tu je židovská synagóga. Tiež z viacerých strán natočená aj odfotená. Ďalej tu môžete vidieť Rosenfeldov palác. Ako poslednou pamiatkou bude evanjelický kostol. No a ako som už povedal, ak sa vám toto video bude páčiť, tak poprosím o zdieľanie, lajky a odbery. A krásna sobota bola za mnou. Ahojte pri ďalšom videu, ktoré bude z Bratislavy, z depa